štartom všetko v poriadku. 600 metrov je 1,5 okruhu pre tieto dievčatá, ročníky narodenia 2000, 2001 a 2002. Súťaž nazvaná Hľadáme nových olympionikov. V programe atletického mítingu tradične nechýbajú ani súťaže dievčat a chlapcov. Je to príspevok organizátorov, aby samozrejme sa rozvíjala atletika na Slovensku. Toto je beh dievčat na 600 metrov. Po ňom ešte organizátori zaradili do programu aj beh chlapcov na 1000 metrov. Takže protiláhla tribúna posledných 300 metrov pre tieto bežkyne v čele stále sa nám zdá, že sú... Ešte 300 metrov do cieľa majú dievčatá. Sú tu pretekárky, ktoré sú vlastne z celého Slovenska, pričom na 600 metrov najlepší výkon mala zabehnutý Melania Beňková z Borského Mikuláša. 1 minúta a 45 sekúnd. A práve Melania Beňková je na vedúcej pozícii a vyhrala tento beh pred Zapletalovou. V tomto prípade však samozrejme ten výkon nie je podstatný, aj keď si zlepšila svoj osobný rekord, čo sa vždy cení. No a v týchto chvíľach už privítame pri mikrofóne aj nášho úspešného chodca Mateja Tóta. Matej, dobrý deň. Dobrý deň. Som rád, že